Čaute. Tak, som si povedal, že spravím ďalšie video. Trochu za vami pokecam, čo je nové. Je 11 hodín 10 minút večer, nedeľa. A celkom zaujímavý víkend, alebo posledné 3 dní. Piatok bola juicing party u Eliaha. Prišlo pár ľudí, celkom pohodička. Spoznal som Eliahovho brata Joshu. Spravili sme video pre môj blog Rotwins, pre blog mňa so sestrou, čo je celkom sranda, pretože pri robení toho videa sledovalo asi 5 ľudí, čiže to bolo také trošku viacej, ako dalo by sa povedať, stresujúce, alebo taký tlak trochu, že som nemohol byť v kľude a proste nejak som ani nemal čas moc rozmýšľať, že o čom budem hovoriť. A zatiaľ som to video nevidel, pretože Joshua mi ho neposlal, takže dúfam, že je dobré, že tam rozprávam zrozumiteľne, že ma aj rozumieť a že nerozprávam moc od veci. Bolo to celkom dlhé. Na druhej strane by to mohlo byť v pohode a začiatky sú aké sú. Som celkom potešený, ako sa ľuďom páči moje video so zeleným smoothie. Čiže ma to tak trošku inšpiruje a motivuje robiť ďalšie videá. A v poslednej dobe dosť nad tým rozmýšľam, že o čom točiť a ako točiť a či točiť, či to nie je divné takto rozprávať proste pred kameru, proste pred celý svet de facto, ako to vezmú moji kamaráti, proste moje okolie, rodina, do akej miery ísť, čo sa týka napríklad súkromia, alebo čo sa týka dávania rád, pretože pokiaľ nie je človek osvietený, nemá právo proste dávať rady alebo hodnotiť. A ako rozprávať, či rozprávať proste nejak plynule, monotónne, alebo skôr nejak stále pomocou prirovnaní a pomocou narážok a pomocou takého hintovania, že také nápovedy, nech si človek sám na to dojde. Potom na tom sa asi zhodnem, že chcem byť iba pozitívny, že každá jedna veta proste musí byť iba pozitívna, že nevyžívať žiadne negatíva. Proste nikdy nejaké negatíva, nič, no ako napríklad teraz hovorím, nikdy nejaké negatíva, tak to by si nemal povedať. Mal by som iba hovoriť o pozitívnych veciach. Alebo som rozmýšľal, že či mám rozprávať napríklad do toho videa na Rotwins o tom, aké je to robiť tie videá, alebo či to mám preskočiť a proste ísť rovno k veci. Čo asi mi príde dosť logicky ísť rovno k veci, lebo komu sa chce, i keď je to tak akože, aby to tam pridalo takú skutočnosť, že takú realitu, že je to tak fakt reálne, že človek keď vidí ako ja nad tým sám rozmýšľam, tak mu to príde, že som viacej skutočný. No a celkom som dospel k záveru, že nie je nejaký dôvod sa hanbiť pred kamerou rozprávať, pretože je to vlastne úplne nezmysel, je to nejaká spoločenská dogma alebo také tie obmedzenia spoločenské, ktoré sú nám vtlkané do hlavy, že, že kamera je nejaký stres a že čo si o nás myslia ľudia. No, napríklad tá samotná vec, že čo si o nás myslia ľudia. Záleží na tom, čo si o nás myslia ľudia, čo si hocikto o tebe myslí. Ono to má nejaké také opodstatnenie v tom, že sme sa snažili stále dobre vychádzať s ľuďmi v tej komunite, aby nás nezavrhli, aby nás neodsuzdili, aby sme mali kamarátov. A pravda, že keď budeme robiť nejaké zlé veci, ktoré sa nebudú iným páčiť, tak neprežijeme z dlhodobého hľadiska. Čiže sme sa stále snažili takže byť takí, aby sme dobre zapali do skupiny a aby sme nejak nepôsobili nejak zle na ostatných ľudí. Čiže de facto sme rozmýšľali a vnímali, ako nás druhí vnímajú, akože čo nás druhí hovoria. A tak sme sa naučili, že to je dôležité, čo si o nás myslia druhí. Lenže v dnešnej dobe sú veci iné. A ja som nad tým rozmýšľal, že vlastne už neostal skoro nikto, lebo keď človek ako si
každému v jeho okolí akože odpustí a každého má rád, proste každého začne milovať a s každým dobre vychádza, je pozitívny, tak vlastne zistí, že už neostal nikto, pre koho by sa nejak mal trápiť alebo na komu by mu malo záležať na jeho názore, že čo o tom povie, čo ak to nejak divne vyzerá. Možno, že nejakí kamoši z Košic, potom nejaký truk, oni môžu sa smiať a tak. Ale čo ja viem, kašľú na to, je mi to úplne vlastne jedno, čo si oni myslia a či na tom vôbec záleží. Potom zase tu sú nejakí ľudia, s ktorými napríklad dneska som bol v parku a je to tiež také divné, že oni vlastne potom pozerajú, alebo si môžu pozrieť, aké video ja robím. Ale myslím, že to celkom schvaľujú, pretože ja teraz sa de facto bavím s vegetariánmi a vlastne toto je spôsob šírenia vegetariánstva, vegánstva krajinou proste medzi ľuďmi. Takže sa im to môže aj páčiť, alebo sa na to proste zvyknú. Budú to brať ako výhodu, budú ma skôr rešpektovať, ako by sa nemali smiať a budú si prijať, aby mohli robiť niečo podobné. Dneska som sa rozprával s Karlom trošku a hovoril, že tiež takto na ňo nabehol typek s kamerou a nevedel Karol teraz, či sa má pozerať do kamery alebo mimo kameru na toho človeka a celý sa tak zakutával a nevedel proste plynule rozprávať. Pretože nie je zvyknutý rozprávať na kameru. Takisto ako keď ja si pozriem možno, že moje staršie videá, tak tiež nie som úplne zvyknutý. Nie som akože, nerobím to úplne dobre, často sa pozerám mimo kameru pri rozmýšľaní, často nerozprávam dosť zrozumiteľne, alebo rozprávam príliš rýchlo, alebo tie myšlienky nie sú úplne jasne proste sformulované. A človek sa proste učí, takže toto tu beriem ako tréning. Aj toto jedno video, už som mohol ísť spať, ale som si povedal, že tak niečo spravím, proste sa precvičím. A chcem, lebo som aj, a veľa som rozmýšľal o tom robiť nejaké video na Rodwins. Takže v piatok som spravil jedno, v sobotu som bol u Karla, celý deň som odpočíval, potom som bol večeru u Eliaha, ale tak som spravil cez deň video na trampolíne. Asi 6 minút som skákal na trampolíne, ja som to nakameroval. A teraz tiež je to také, no, že mám tam dať, že je to také predsa len divné. Som tam de facto iba v plávkach a skáčem na trampolíne v cudzom byte. A pravda je, že na tej trampolíne neskáčem často. Proste to bola taká výnimka, pretože ju nemám proste. Čiže či to nie je pokrytectvo iným ľuďom kázať šport, keď ja sám nešportujem, respektíve tým, že toto nerobím, neskáčem na trampolíne každý deň. Čiže, ale možno ho tam dám, len teraz čakám, kým konečne to video z piatku bude na channeli, pretože není tam. No a potom nejaké ďalšie videá, nejaké odšťavňovanie, recepty, kopu týchto vecí, klíčky mám v hlave a tiež potom v kuse, keď sa rozprávame o veciach, ľudia nevedia, ja mám podľa mňa dosť dobrý názor a je to opäť o tom, čo ja vlastne od toho channela, od toho mojej YouTubeovskej stránky, čo od nej očakávam. Nemôžem proste sa prehlasovať za niekoho, kto všetko vie a kto je super múdry a skúsený, ale môžem hovoriť vlastný názor. Môžem proste prísť a hovoriť, ako to ja vidím, čo si o tom ja myslím a proste aký je môj na to pohľad, proste o mojom živote, o mojich skúsenostiach, mojich pohľadoch. Nemusím pokrývať všetku tému, môžem baviť, napríklad keď sa mi nechce rozprávať moc o nejakom jedle, tak sa môžem rozprávať viacej o myšlienkach. Proste je to čisto na mne, takže myslím, že by som to mal poňať z tohto hľadiska, ako viac môj channel, ako nejaký univerzálny vegetariánsky a uvidíme, čo z toho vznikne. Čiže by som mal proste rozprávať o tom, čo sa mi chce. No a dneska mi práve písal Jakub, maximálne spokojný chlapec, môj kamarát, ktorý je teraz v Londýne, že je chorý, že sa dusí proste a má nejaký zápal niečoho, či čo to má, neviem. A ja mu píšem, no, že choroba je pre teba požehnanie, aby si sa konečne prebral z toho tvojho sladkého sna a uvedomil si, že aké je tvoje zdravie dôležité, ako si ho musíš vážiť a že sa o neho musíš starať. Pretože je to celkom, aj to vezme nejakú námahu trošku zo začiatku a starať sa o svoje zdravie, žiť zdravo, lenže táto námaha alebo smrť, alebo úplne blbý život, choroba, proste to nie je dosť jednoduchá rovnica pre mňa. Proste preto to robím, pretože tiež som bol som chorý dosť dlho, možno že dokopy za celý rok 2010
asi 40 dní by sa dalo narátať, keď som mal angínu. A už ma to tak strašne nebavilo, tak ma to bolelo a taký som bol z toho zničený a vyčerpaný a bez síl a úplne bezbranný, že som robil, čo som robil. Som sa snažil psychicky ohromne chcieť byť zdravý. Som jedol každý deň jednu cibuľu celú. Nešlo sa to proste vyzdraviť, proste to nešlo, ako keby som išiel zomrieť. A možno by som aj zomrel, keby neboli antibiotika, ktoré som nakoniec musel zjať. Čiže ja som si vtedy uvedomil, že fakt potrebujem to zdravie, že je to fakt to, čo mám a to, čo je dôležité pre mňa a to, čo proste tvorí túto realitu. Lebo ja žijem v tomto materiálnom svete, v materiálnom tele a pokiaľ chcem prežiť a pokiaľ chcem sa cítiť dobre, tak proste potrebujem to zdravie mať. A proste potrebujem byť zdravý a, a nemať proste nejakú chorobu, nič ma neboli a potom možno aj moja mysl môže byť jasná, čistá a môžem proste sa povznášať spirituálne, duchovne. Čiže pre mňa to bola celkom jednoduchá rovnica a rozhodol som sa, že idem na túto cestu odvtedy a jemu hovorím to isté. Že toto tu je pre teba, mal by si to vziať ako príležitosť pre teba, že konečne sa môžeš zmeniť, konečne máš nejakú silnú motiváciu, lenže on tomu nechápe, to je ten problém, lebo nie je vzdelaný proste, lebo nie že vzdelaný, nemal vplyv taký, ako som mal ja od mojej sestry, ktorá mi vysvetľovala tie veci trpezlivo počas rokov a rokov. A tiež som o tom aj niečo čítal, a bol som otvorený tomu. A ona mi proste vysvetľovala, že zdravie to nie je nejaká taká, ako keby nejaká jedna hodnota, alebo komodita, alebo niečo také, alebo proste iba nejaká hodnota v nejakej kolónke, že vezmem si 3 tabletky, budem zdravý. Nevezmem si 3 tabletky, príde nejaká baktéria a budem chorý. Vezmem si opäť nejakých 5 práškov a opäť budem zdravý. Takto to proste nefunguje. Proste zdravie to je komplexná vec, ktorá sa týka celej našej existencie a závisí od toho, od každej jednej sekundy nášho života, od každej myšlienky, od každého jedla, ktoré vkladáme do úst, ktoré sa tam proste v tele môže premieňať na hlien, ktoré môže zaplávať telo toxínmi, ktoré môže vytvárať veľmi kyslé prostredie, v ktorom bunky nedokážu žiť a v ktorom sa skvelo množia baktérie. Proste jedlo, ktoré spôsobuje obrovský metabolický odpad, kopu proste napríklad mäso, kyselá močová, toxické látky, stres, hormóny, všetky tie, ktoré do zvierat proste im tam pichajú penicilín a kopu ďalších svinstiev, chemikálie, len aby prežili tie zvieratá, pretože by kráva proste zomrela, keby ju nedopovali v kuse všetkými tými liekmi. Čiže môžeme, buď toto dosa príjmame, potom aký máme denný režim, keď budeš chodiť spať každý deň o 3:00, tak pravda, že tvoje telo nebude mať možnosť si odpočinúť a sa vyliečiť, aj keď bude mať možno na to nejaké iné vhodné podmienky, ale nebude mať fakt šancu sa zregenerovať proste každú jednu bunku z tých miliard a miliard a miliard rôznych buniek, všetky tie tkane, nervy, všetko spolu popreplietané, proste všade nejaké látky sú a všetko to spolu funguje a je to taký zložitý proces, že je mimo našej ľudskej predstavivosti, proste nášho mozgu si to predstaviť. Ako to sa proste nedá, lebo my si nedokážeme predstaviť ani číslo milión, nedokážeme si predstaviť ani všetky hviezdy galaxií a to už si nedokážeme predstaviť každú bunku v našom tele, ako jedna z druhou reaguje, ako všetky tie nervy sú všade popreplietané, proste lymfatický systém, cievny systém, nervový systém, svaly. Čiže kvôli tomu sa na to musíme pozrieť z takého toho holistického pohľadu, proste takto zovšeobecniť a proste žiť zdravšie a jesť zdravšie, športovať, proste spať, aby malo telo možnosť odpočinúť si, byť v pozitívnej nálade, pretože aj naše myšlienky vytvárajú stres napríklad. Pokiaľ je telo úplne vystresované, nedokáže vstrebať potravu, pretože stres je reakcia na boj. Keď ide človek do boja, proti niekomu bojovať, tak proste posledná vec, ktorú potrebuje, je tráviť jedlo. Proste všetku energiu venuje na prítomný okamžik, na svaly, adrenálin do krvi. A teraz, keď my sme vystresovaní v práci a potom niečo jeme, tak pravda, že to vôbec nestravíme. Nemáme z toho žiadne živiny
a produkuje to kopu metabolického odpadu, ktorý sa nedokáže poriadne z tela vylúčiť a sa usádza po celom tele. A všetko to upcháva. A choroba je nič iné ako upchaté prúdenie energie.